to prípada, ako keby sme boli rukojemníci tuto na Slovensku. No neviem, či iba táto, alebo možno, že aj iné školy sú predĺžovaním detstva. Dokumentárny film a fotografia. Výtvarné umenie. Na príjmačky na herectvo som išiel dosť naivný. Ja som si pozeral nejaké už ponuky práce, ale to je fakt úbohé. Na 29 000 absolventov prípadne 2500 pracovných miest, ktoré sú adekvátne ich postaveniu. Mám pocit, že som tak nejak ani nečakal, že ma škola pripraví na skok do života, alebo na život. S podnikaním začni, pokiaľ si ešte veľmi mladý. Toto je 5. herecká príležitosť za posledný rok. Nemáš istoty, nemáš ani slobodu. Že nič tu nie je pre mňa, žiadna práca.